Pozrite sa, zaspal. Utekajme. Už máme radosť. Je náš najmilší host. Som vyznačoval oranžovú značku. Celú máme radosť. Dva razy doniesol hlasy do mňa. Úžasť, ja mám takú radosť. Presne takýto amplión má náš súdruh riaditeľ. Ale veď to je on. On vám ho požičal. Nedá sa to celkom tak formulovať. Vy ste ho potiahli. Ale precelo. Lenže to je regulérna krádež. Taká regulérna. Však tam boli otvorené dvere, ja som otvoril dvere, nikto tam nebol a ruky mi ako si same vyleteli. Tak to je to s vami, čo? Čože? Urobíme si radu. Počkajte! Ako háňajú! Ona je tu. A on v sebe celý miesto je rozhlas. A my to spievame ako diví. A potom sa tu preťahujeme ako nejaký idiot. Tak toto sme si od vás zaslúžili. Toto nie. Poďme. Chodte si. Čo je? No, tak to nemyslíte vážne. Priatelia! Haló, kam idete? Hej, vráťte sa! Kamaráti, vráťte sa! Ja sa v lese sám bojím. No, dobre, no. Kradol som. Ale rozdelíme sa. Veď to ste mohli aj hneď naznačiť. Participovať sa vám zachcelo, bračekovci, čo? Trť a 2 orechy. To som si navalil, to si aj zjem. Počuješ ma, riaditeľko? Včera som z tvojej kancelárie ukradol kompletný miestny rozhlas. Ale to nie je všetko, teraz poviem celú pravdu. Nie, nepovedzte, celú nie. Celú pravdu. Ukradol som aj klavír a aj papurekel. A všetky odsudzené predmety sa nachádzajú v areáli Dňa radosti, kde vás srdečne očakávame. Tak! A teraz, keď už neprídu, tak neviem. No neviem. Ticho, počkáme. Treba aj spievať. Netreba. Aj tak vám to nešlo zo srdca. Takže netreba. Netreba, ticho, počkáme. Však ja mám čas. Viem, do večera. Počkáme. No, ale už bude aj 5:45. Nevadí, bude aj viac. Ale o takomto čase... Ticho. O takomto čase... Nekecať! Guláš. Čo je s ním? Že by sme ho mohli načať. Počkáme. Vychladne. Počkáme! Ježišmária, guláš. Čo je s ním? Ja som ho zabudol doma na šporách. Celý v takom kastu. skočí poď. Nikam sa nejde? Sadnúť. Počkáme. No dobré, tak si aspoň založme ohník. Na čo? Mohli by sme ho preskakovať. Skočím po drevo. Nikam sa nejde? Sadnúť. Preskakovať. 2 mesiace to tu chystám, kľúčky pucujem, do zadku sa pchám, písomné žiadosti vypisujem a teraz tu ja sám mám niečo preskakovať. Ale veď aj my by sme sa zapojili. Vy dvaja, to je mi pekná úteka, tam ten je tu len preto, že ho doma štípali deti a vy ste sa prišli pozrieť, ako to vybuchne. No tak, vybuchlo to, radujte sa, čo sa neradujete. Ale ešte raz, keď niekto za mnou príde a bude niekto chcieť, ja ho zaškrtím! Idem po to drevo. Už ho to trochu vzal. A taký veselý chlapík to býval. Raz sa to môže stať, že vlak sa nezastaví na konečnej a pôjde ďalej len tak z vlastnej vôle. Raz sa to môže stať, aj keď sa nám to vidí nebezpečné a čo si iné učili nás v škole. Raz sa to môže stať, že vláčik vyberie sa kam chce a my mu držme palce, netreba sa oň báť, netreba hlavu stratiť, veď on sa zase vráti a na konečnej bude večne spomínať. A na konečnej bude večne spomínať.